Po dlhej dobe sa mi podarilo navštíviť nejaké divadlo a myslím si, že je to jedno z veľmi kvalitných divadiel. Nie som nejaký expert ani odborník, ale videl som jednu veľmi príjemnú vec a volalo sa to, že Déjà vu. A toto prosím pekne je Pálo Plevčík a je to vlastne jeden z dvoch, respektíve troch hlavných protagonistov. Tu tretiu tak mocno nerátam, pretože to bola taká postava ku koncu. Pálo, kedy si mal naposledy Déjà vu? Pôjdu ľudia teraz, ale kľudne toč. Vôbec nám to nevadí. Pozri, ja práve teraz, hej. Týchto som už videl. Aj týchto som už videl. Práve teraz. Aj týchto som videl, aj týchto. Dovidenia. Prídite opäť, aby som mal Déjà vu na budúce. Dovidenia. Dovidenia. Ďalší ešte raz ďalší výborný pán. Takže toto bolo tvoje posledné Déjà vu. Kedy bolo to predošlé nejaké Déjà vu? Minulý týždeň, ale také ozajstné si nespomínam, ale mne sa takéto veci stávajú často. Ja mám asi nejaké problémy s pamäťou, alebo moc často meditujem, alebo niečo. Vidíš nejaký súvis medzi svojimi Déjà vu, alebo Déjà vu v tvojom živote a Déjà vu, o ktorom bola táto hra? To ani nie. Nie, vôbec, hej. V hre sa hovorilo čosi o zhmotňovaní myšlienok. Áno. Ako si na tom ty so zhmotňovaním svojich myšlienok a svojich snov? Ja sa musím priznať, že všetko, čo som si v živote zaumienil, áno. Skutočne som tomu uveril, tak som to dosiahol. Čiže všetky myšlienky sú naozaj zhmotniteľné, podľa mňa. Áno, myšlienka je proces a energia, ktorá môže byť zhmotnená. A ešte jedna taká zaujímavá myšlienka tam bola, aha, s tým časom. Vy ste omladli v tej hre. Správne som to pochopil, hej? A mne sa stáva niekedy, že vidím divadlo a potom prídem za režisérom alebo hercom a pýtam sa, že o čom to bolo. To je veľmi u mne pomenované déjà vu, že to musíš vidieť 10 krát, až keď sa hovorí, že už mám z toho déjà vu a vtedy to pochopíš. Aha. A máš pocit, že mladneš alebo starneš pri procese tvorby nejakého divadelného predstavenia? Pretože mnohí vravia, že to unaví a zostarneš. Spokojne poďte, nám to vôbec nevadí. Ak záleží pri divadle, vždy v každom procese sa človek stretáva s novými ľuďmi, s novým textom a niekedy je tento text obohacujúci, niekedy unavujúci a o to viac, alebo takisto na človeka pôsobia ľudia proste. S týmito som omladol a teraz, čo skúšam v inom divadle, tak tam strašne starnem napríklad. Posledná vec, ktorú sa ťa spýtam, keď by si mal odporučiť divákom práve toto predstavenie, prečo by to bolo? Tak je to niečo iné ako povedzme tie komerčné predstavenia, ktoré sa hrajú vo veľkých kamenných divadlách. Je to niečo na možnosť na zamyslenie, niečo na to, čo človek v modernej dnešnej súčasnej dobe nie je nútený často robiť. A je to krátke predstavenie, čo je tiež dobré lákadlo. Lacné predstavenie a hlavne tam hrám ja predsa. OK, čiže myslíš, že by ho mohli vidieť aj ľudia treba v New Yorku? No áno, ale jedine tak, že by ma pozvali, aby som to tam prišiel zahrať. Tak ja myslím, že tohto herca môžeme pozvať a budúci rok je možné, že to vidíte práve v New Yorku. Takže pre Radio Slovakia, USA a všetkých Slovákov, ktorí žijú v Amerike, Robert Mikla a Pálo Plevčík. Nevedel som čo, nevedel som kde, ale vedel som, že sa niečo musí stať. Domov som nešiel ako obvykle, ale okľukou cez krátery. Ty vieš mi vysvetliť prečo? No možno si sa chcel prejsť. V poslednom čase bývaš dlho v tej svojej práci, No zrejme sa ti zažiadalo trochu iného pohybu ako toho tvojho krivkania. Inokedy by som možno len prešiel okolo kráterov a ponáhľal sa domov. No isté. Alebo by som sa na nich len tak pošmíkal a potom išiel domov. Ale dnes to bolo iné. Ako by som presne vedel, čo mám robiť. Nevedel som, prečo idem, ale vedel som, kam musím ísť. Mieril som až na koniec parku. No tam by mi nenapadlo ísť ani vo sne. Možno to bola náhoda. A možno to tak malo byť. Mala si už niekedy pocit, že to, čo sa práve deje, si už niekedy zažila? Mati! Čože? Hovoril si niečo? Že to všetko poznáš!